Príchod nového roku oslavili holíčenia v areáli zámku. Novoročné oslavy začali o 5. hodine. Návštevníci sa mohli zabávať pri hudobnom programe, o ktorý sa postaral DJ Peter. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica. Nechybala ani novoročná kapustnica či šošovica. Pripravené boli stánky s rôznymi pochutinami a nápojmi. Kto vie, môže samozrejme spievať, či si poznáte. Po hudobnom programe zaželal Holíčanom primátor mesta Zdenko Čambal úspešný rok 2024. Novoročný ohňostroj. Pre teba čo zaželať? Zažili sme ťažký rok. Pevne verím, že ten rok 2024 nebude jednoduchší, ale určite bude príjemnejší, bude normálnejší a chcem vám zaželať, aby ste ho prežili nielen v zdraví, ale aby doma bola rodinná pohoda. Pokiaľ to doma funguje, tak potom baví aj tá práca, aby ste mali pracovné úspechy v tom svojom zamestnaní alebo v podnikaní. Vyvrcholením novoročných osláv bol hudobný ohňostroj. Nebylo by to lepší s hudbou? Proč nehrají preceptoré? Hrajte! Ciao, bella, ciao, ciao, partigiano!
mene Československej regionálnej televízie vám prajeme úspešný a najmä šťastný rok 2024.